lápka, takže čaute všetci vodnofajkári. Čaute šasi. Toto sú nové trika vodnofajka. To moja maličkosť. Malica, húkak, pro. Všetci vieme, o čo sa jedná. Je to limitovaná edícia pre stránku vodnofajka. A takéto trička bude mať len 40 ľudí na Slovensku. Nič viac, proste naozaj nikto viac. To trička, malo by to byť 180 a 190 gramové trička, čiže je podľa mňa dosť kvalitné. Je to značka trička Fruit of the Loom, väčšinou sa tieto trička robia na potlače. Potlač je spravená sieťotlačou, takže malo by to byť dosť trvácna potlač. Tak my sme to už aj prali, dosť v pohode. Je to pekné, je to super. Dobre to vyzerá, vôbec nič to nezmenilo, žiadnu farbu, nič sa nestratilo. Veľkosti sú všetky S, M, L, XL, XXL nemáme? Sú aj ale iba koľko? Iba dve, ne? Neviem, tuším 3 sú. Takže dobre. Sú aj pre ženy, to má špeciálny iný výstrih. Je ich dokopy 40, takže jak som povedal, nestretnete človeka, keď idete akože do Gucci obchodu, vieš, a potom kúpi si tričko a pôjde, že Kádžo má rovnaké. Tak toto aspoň, keď sa stretnete, tak sa môžete podať ruky, rozprávať sa, lebo viete, z ktorého ste. Štýl, swag, vieš. To je taká vodnofajka tričko, že? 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 Také, že? Že? Čo, vidíš tú vodnú fajku, tú Ne opičku? také triko. Ne také. Cecky ukáž. Štvorky. Štvorky? Cecky štvorky. Môžete k tomu nosiť krátke gate, dlhé gate, môžete si to dať pod košelu, takže môžete s tým aj na ples, na bál. Je to značka trička Fruit of the Loom, väčšinou sa tieto trička robia na potlače. A kokotko za kamerou sa strašne teší, ale toto je našťastie vyzerá. Dobre, drž piču. Ale chod sa pozerať z okna. Dobre, no. Dobre, poďme. Ďalej. Ešte raz. Tak mi dajte poťahnuť. Však tam stoj, my to máme keď nebudeš vyrušovať kokot do 5 minút, to máme spravené. Ale ty budeš vyrušovať, nebude to ísť do boku. Dobre, takže sa to fajku trička ide ešte raz. Ešte raz fajku trička. Takže trička, na ktorých je potlač.